už je to mesiac, čo sa odohralo v našej obci Kosorín, verejná obchodná súťaž zmanipulované, tak ako som to na začiatku označoval, tak aj dnešným dňom, po mesiaci, dnes je 23. januára a opätovne konštatujem, že verejná obchodná súťaž bola zmanipulovaná. Sú dve témy, ktoré sa dneska dotknem, a to je zimná údržba a pokračovanie, čo sa deje s verejnou obchodnou súťažou. Len tak v skratke, aby som skonštatoval. Zimná údržba bola zabezpečená obcov Kosorín a objednanou firmou Pohronie, ktorá mala zabezpečovať celú zimnú údržbu v našej dedine. Ako napríklad tento dôkaz z novembra, kde administratorka inej skupiny, kde som ja bol osobne vylúčený za môj názor, pretože si myslím, že každý má právo na svoj názor, konštatovala a tú vďaku venovala iba jednému človeku. Akože za mňa hovorím jasne, že sa mu patrí tá vďaka, pretože je to ten moment, to bol ten prvý výjazd z tej zimnej údržby od konca, alebo od novembra až po aktuálny dátum, kde konštatujem, že aj ja mám čo poďakovať, ja som to osobne tiež dal na našu stránku, len mi tam chýba tá objektivita, pretože napísať iba pre jedného človeka znamená, že ostatní sú nežiaduci. Vážená pani administratorka, priamo vám idem venovať tieto slova. Viete, vy ste vám povedali, že kosorínsky Ivaňuška. Tak by ste tam mohli do tých vied napísať, že ďakujem aj Ďuro Straka a ďakujeme aj Ivaňuška Kosorína, pretože v ten deň, alebo ten deň predtým, o 10. večer som išiel do prvého útoku. Ráno o 3:15 som išiel druhým útokom, kde som prvotne prechádzal popri danom dome, kde pán Straka býva. A až na tú moju súvislosť išiel do terénu, ktorý išiel do dediny, že sme boli dvaja. Skončilo 6. a ja svoj traktor som až o 12. odozdal doma. Viete, tá neobjektivita, vlastne, aká skupina, takí administratóri. Ďakujem pekne. A jedine len v skratke poviem, že v skratke výjazdy, čo boli, alebo ja, čo som bol výjazdom, bol až 13. január na moje meniny. Samozrejme, ešte pomedzi to mali byť minimálne 2 výjazdy, z toho jeden bol, to som bol prekvapený a ani sme o tom nepísali, ale bolo to promptné, skoro ráno. Nehovoriac na Nový rok, kde, prepáčte, Rasťo zábí zadok, tak by som to nazval. Vlastne na Nový rok som bol v miestnom kostole, aby to tak asi malo vypadať, že mal som asi ešte ráno o 4. do terénu, aby to bolo bezpečné pre ostatných. Čo mám povedať ráno? Proste som bol nespokojný, ale ja som už zistil po 4 rokoch, že ja už nebudem hovoriť, čo je to zlé. Ukážem, ako sa to má. A to bol výsledok 13. januára, respektíve až 14. kde, čo mám povedať, ráno o 8. vyšle farma Pohronie svoju techniku. Vypadalo to tak, ako to ráno o 8 vypadalo, že musím to na silu spraviť. To, čo bolo spravené. A čo mám povedať? 13. som o 14. prišiel domov a 14. som ďalej pokračoval. Proste nemám tam čo k tomu povedať. Proste už nebudem hovoriť, že toto bolo zle. Ja vidím výsledky a výsledok hovorí za mňa. A dodnes to tak aj vypadá. No a poďme k tej verejnej obchodnej súťaži. Na začiatok som hovoril už pri tej verejnej obchodnej súťaži, že obec vydala stanovisko, upgrade situácie, že nevedel som o momente, ako to celé došlo na stránku, už dnes to viem, že pani starostka odsúhlasila, aby to išlo na obecnú stránku s tým, že to ona zverejní až v momente, keď budú pracovné dni, čiže 28-29 december. No ale samozrejme, naši poslanci tak tlačili na pílu, že 24. to zverejnil zamestnanec, jeden člen z komisie, s tým, že je čas celej verejnosti to prečítať, čo tam vlastne bolo. Nech sa páči. Stanovisko obce a komisie k verejným vyjadreniam tretích osôb k vyhlásenej OVS Obec Kosorín ako vlastník nehnuteľností ponúknutých do zamýšľaného nájomného vzťahu vo verejnej obchodnej súťaži vyhlásenej dňa 4. decembra 2025, ďalej aj len OVS, uvádza toto stanovisko k verejným vyjadreniam tretích osôb, ktorými bol spochybnený postup výberovej komisie a priebeh OVS. Výberová komisia postupovala pri posúdení a vyhodnotení doručených súťažných návrhov v súlade s podmienkami OVES zverejnenými na webovom sídle obce a v súlade s paragrafom 281 až 288 obchodného zákonníka.
V rámci vyhodnotenia bolo možné zaradiť do hodnotenia iba taký súťažný návrh, ktorý obsahovo zodpovedal všetkým vyhláseným podmienkam a bol predložený ako úplný. Z predložených návrhov vyplynulo, že uchádzačka Paula Gáfriková nesplnila podmienky vyhlásenej OVS, keďže predložený návrh zmluvy neobsahoval a nezapracoval podmienky, za ktorých obec zamýšľa predmetné pozemky prenechať do nájomného vzťahu. Nedostatky sa týkali najmä týchto častí návrhu zmluvy. V bode 5.2 neboli uvedené úplné identifikačné údaje navrhovateľa, nájomcu. V bode 5.4 nebol presne vymedzený účel nájmu. V bode 5.7 nebol jednoznačne určený spôsob a lehota úhrady ročného nájomného, v bode 5.8 nebolo upravené právo prenajímateľa odstúpiť od zmluvy o nájme a v bode 5.13 chýbalo čestné vyhlásenie nájomcu. Podľa podmienok OVS platilo, že v prípade zistenia nepravdivých údajov v súťažnom návrhu toto sa bude považovať za snahu uviesť vyhlasovateľa súťaže do omylu a bude mať za následok vylúčenie súťažného návrhu zo súťaže. Súťažný návrh, ktorého obsah nebude zodpovedať podmienkam súťaže, bude neúplný z hľadiska vyhlásených podmienok alebo bude predložený po uplynutí lehoty určenej na predkladanie súťažných návrhov, bude vylúčený z hodnotenia. Pri posúdení návrhu uchádzačky bolo zohľadnené, že predloženie neúplného návrhu zmluvy, ako aj predloženie čestných vyhlásení, ktoré neboli súčasťou návrhu zmluvy, zakladalo nesúlad so zverejnenými podmienkami OVS. Za týchto okolností nebolo možné návrh zaradiť do hodnotenia. Pripustenie návrhu, ktorý nespĺňa vyhlásené podmienky, by zároveň mohlo vytvoriť nerovnaké postavenie uchádzačov, keďže by išlo o odchýlenie sa od podmienok uplatnených rovnako voči všetkým. Po zverejnení výsledkov OVS boli verejne prezentované vyjadrenia pána Tužinského, ktorý nebol uchádzačom v predmetnej OVS, pričom tieto vyjadrenia sa dotýkali členov výberovej komisie a aj samotného priebehu OVS, vrátane tvrdenia, že súťaž mala byť zmanipulovaná. Výberová komisia sa voči takýmto tvrdeniam dôrazne ohrádza, keďže zverejnené podmienky OVS a postup komisie poskytujú dostatočný podklad pre overiteľné posúdenie zákonnosti a správnosti postupu. Zároveň uvádzame, že aj napriek tomu, že v danej veci bolo možné postupovať podľa výnimky uvedenej v paragrafe 9 a odseku 1 a odseku 2 písmena cez zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, ktorá umožňuje prenechať nehnuteľnosti do nájmu z dôvodov hodných osobitného zreteľa aj bez súťaže, obec zvolila postup prostredníctvom OVS, aby umožnila prihlásiť svoje návrhy viacerým záujemcom. V tomto kontexte nedáva vecný základ tvrdenie o manipulácii OVS, ktorá z hľadiska alternatívnych zákonných možností postupu obce nebola jediným dostupným riešením. Nie je preto prípustné, aby bolo chybou komisie to, že uchádzač nedôsledne preštudoval podmienky súťaže, zaslal neúplný návrh. Reakciu pána Tužinského na túto skutočnosť považujeme za účelovú, klamlivú a neprípustnú. Členovia komisie, ktorí sú zároveň poslancami obecného zastupiteľstva, spolu so zamestnancom obce, dlhodobo vnímajú nepravdivé a mimoriadne hrubé vyjadrenia autora predmetného videa a v tejto veci zvážia ďalšie právne kroky na zamedzenie takéhoto protiprávneho konania. Ja sa naspäť vrátim iba k týmto slovom. Nie je preto prípustné, aby bolo chybou komisie, fakt, to, že uchádzač nedôsledne preštudoval podmienky súťaže, zaslal neúplný návrh. Reakciu pána Tužinského na túto skutočnosť považujeme za účelovú, klamlivú a neprípustnú. Fakt. Ale poďme čerešnička na torte. Členovia komisie, ktorí sú zároveň poslancami obecného zastupiteľstva spolu so zamestnancom obce, dlhodobo vnímajú nepravdivé a mimoriadne hrubé vyjadrenie autora predmetného videa a v tejto veci zvážia ďalšie právne kroky na zamedzenie takéhoto protiprávneho konania. Banda darebákov, tak by som to povedal. A kde ste dneska? Mesiac je po a vás nič. Nič. Vás ani Pentagon nehnul. Ja som čakal tie reakcie, lebo viete, ja vám to tak poviem, že ja vždycky čakám reakciu. Ak klamem, a nieraz sa to nestalo, ale keď ide kontra, to je pišťanie, to je také pišťanie, že to by ste videli, ako by bol zahltený Facebook. A prečo je ticho? Ja sa pýtam, prečo je ticho? Ale samozrejme, že už mi je dnes jasné, pretože my sme 23. To je presne mesiac predtým, ako dnes budem čítať podnet na prokuratúru. Sme kontaktovali obecný úrad, úrad pre verejné obstarávanie, kde už čakáme na nejaký výsledok, ale samozrejme, že s právnikom sme si to celé prešli, nejaký čas to trvá a dnes je vlastne po mesiaci je presný deň, kedy podávame podnet na prokuratúru. Ľuboš, idem po tebe, lebo ty si sám povedal v neverejnom nejakom vyjadrení, že veď aj takto dajú na prokuratúru. To máš pravdu, dnes príde ten deň. Ale vieš, to nekončí len na prokuratúre.
máme tu Úrad pre verejné obstarávanie, prokuratúru a Najvyšší kontrolný úrad. Tieto tri subjekty sa budú vyjadrovať k verejnej obchodnej súťaži. A vzhľadom k tomu, že vy ste ticho, lebo vy viete, že je bohový prúser, toto je taký bohový prúser, ja som vás žiadal, zmente to. A vy máte kompetenciu to zmeniť, minimálne poslanci obecného zastupiteľstva, mohli ste zvolať mimoriadne zastupiteľstvo na začiatku roka, zrušiť zmluvu, pozrieť sa na to opätovne, nie, tu ideme ego na ego. Ľuboš, ty vieš, že to ide hlava, moja hlava, tvoja hlava. A ja by som to len tak skrátke skonštatoval, že na záver prečítam celý podnet na prokuratúru, ale ešte predtým, ako by som to prečítal, vlastne ani ma neprekvapuje, aký ten celý výsledok je. Je to 8 strán A4, kde fakt právnik ide, že už zákony a všetko. Ja som zvedavý, ešte predtým, ako to prečítam, ja som zvedavý, keď všetky tri inštitúcie povedia, že Tužinský mal pravdu. Toto by som chcel vedieť. Vlastne ja sa vrátim k vašim slovám a budem ich opätovne zdôrazňovať. Nie je preto prípustné, aby bolo chybou komisie. Vy staviate na vysoké ESO. Ale pamätajte, nemáte žolík v rukách. Ten mám ja. Aj ESO v ruke mám. Vy staviate na takú istotu, že vy máte pravdu. A reakcia pána Tužinského na túto skutočnosť považujeme za účelovú, klamlivú a neprípustnú. Keby to tak bolo, prečo už mňa právnici neoslovujú? Lebo máte mesiac, za mesiac, hoci ktorý právnik by to už chytil do rúk, máte pravdu a už mám predžalobné výzvy, bum. Nič. Vy ste ticho ako vož pod chrastom. Ľuboš, ty vieš, že ty si skončil. Dovidenia. Darinka, ty chceš byť starostka. Ani to neskúšaj. Neskúšaj to, lebo ti garantujem, že ak zbadám tvoju kandidatúru na starostku, to maslo, čo ty znesieš, v živote ťa nikto nezvolí. V živote. A posledná vec, členovia komisie sú zároveň poslancami obecného zastupiteľstva spolu so zamestnancom obce. Dlhodobo vnímajú nepravdivé a mimoriadne hrubé vyjadrenia autora predmetného videa. Nestačí vám prokuratúra, Všeobecné záväzné nariadenie 3.0? Vy ste ani raz nevyhrali. Nestačí vám, že zraz veteránov bolo raz prokuratúra 1.0 náš prospech a dvakrát finančná správa 2.0 pre náš prospech? Ideme sa takto byť? Ešte ani raz ste za 4 roky nevyhrali. Ešte ani raz. A vy sa nebojíte toto napísať? A v závere vašich slov, že a v tejto veci zvážite ďalšie právne kroky. Vy len zvažujete, veď konajte. A vy na čo čakáte? Konajte. No dobre, je čas si prečítať tú prokuratúru. A môžem povedať, že to, čo ide na prokuratúru, Úrad pre verejné obstarávanie dostal tú svoju časť, ktorú má riešiť, a Najvyšší kontrolný úrad to, čo má riešiť. Ale želiesko v ohni je tá prokuratúra. A Ľuboš, na záver, ešte predtým, ako budem čítať prokuratúru, ja ti chcem venovať slova, že ty si ten konštanta, že na prokuráte to končí. No máš pravdu. Vždycky to tak skončilo, pretože vlastne keď sme sa kontaktovali s právnikom a riešili sme to, on nám sám povedal, keď máte dôkaz prokuratúry, vy ste to mohli ďalej riešiť. Áno, je to pravda. Ale všeobecné záväzné nariadenia, my sme chceli poznať pravdu. A pravda je len jedna. Žiadna tvoja, Ľuboš, žiadna tvoja. Ale v tomto prípade ti garantujem, že to nekončí na prokuratúre. Keď sa všetky tie inštitúcie vyjadria, ako som ti slúbil, chystaj si oblek, ja ho už mám a spolu pôjdeme pred kameru. Ja som zvedavý, ako sa tam budeš koktať. A som zvedavý, ako budeš obyvateľom obce vysvetľovať, že obec Kosorín bude platiť náhradu škody. Ľuboš, drž sa. Teším sa, keď budem mať všetky vyjadrenia a ja vám ich poskytnem.